A poj. Nech to je vidieť, Maťo. Kúkaj sa do tej kamery skurvenej, alebo smerom ne do očí sa kúkaj. Takto to natáčaj. Tak, Jak to môže chutiť? Ja ti poviem za kúkaj. No pohni. Ale Maťo, pozri, aký tam je šťastný priebaný. 12 minút. Ha! No. Tak teraz sa dívaj. No, ho to tam, iba tam hoďa po kúžov s tými stoličkami vyjebanými, dávaj. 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 Mám to ísť premazať? Nie, dívaj sa. No, no hoď ho tam už. Daj ho tam už. No. Ja si odkusnem prst. Dávaj. Dávaj. Maťo, za 30 sekúnd, ak to nebudeš, tak to stopujem a idem to premazať znovu. Takže, poď. Dobre, môžeme to stopovať. Nie, dívaj sa. Už to ide. No. No, dobre. No. Ukáž sa, ako grubu, rozumiem ho. Rozjeb ho. Rozkúšaš, tak hovoríš, ani nič, dávaj. Dávaj. Poď sem z tú hlubu. Poď sem, hlavne, nie. Nevyplúvaj to. Kúsaj, rozkúšo. Na šťavu. Na šťavu, máš ho tam. Už máš polku za sebou, poj. 3/4, aha. Poď sem z hlavu. Ukáž mi tú svoju hrznú hlavu. Rozjeb ho, naser sa. Naser sa. Jaké to ukáž? Poď sem, neutekaj, Maťo, neutekaj chvíľu. Chvíľu neutekaj. Pôjde? Skús to prehltnúť. Prehltol si to? Jo. Nie, ukáž mi ho. Ukáž ho. Idem ho prehltnúť. A nie, hej? No poď. Máš ho? Ty svinia. Jaký bol?